Dámy a páni, je to už niekoľko rokov, čo hrám Minecraft. A nikdy poriadne za celú svoju YouTubeovú kariéru som nehovoril o tom, ako som sa k tejto hre dostal. A čo táto hra, jedna kockatá hra, pre mňa znamená. Dámy a páni, toto je môj začiatok. Viem, že som povedal, že toto kanály nevznikne žiadne video o Minecrafte, ale toto je výnimka a chcem ľuďom otvoriť oči, prečo toto kockatú hru hrám po všetkých tých rokoch. Píše sa rok 2013. Nastúpil som do prvého ročníka základnej školy. YouTube 2013 bol plný úžasného a legendárneho kontentu. K YouTube som sa dostal ďaká mojej sestre, ktorá mi ukázala jediného YouTubera, ktorého pozerala. A to bol Gogoman TV. Jeho prvé video, čo som videl, bolo toto. Milí diváci, vítajte pri dobrodružstvách v džungli, takže dneska sa vydáme na divokýlov slovenskými a českými džunglami a hľadáme divokého smusu, ktorý je vo svojom prirodzenom prostredí. Poď, smusa, daj si vodku. No poď. Smusa sa približuje. Opatrne si bere vodku a zdrha. Smusa, čakaj sa vodku. Smusa, neber tú vodku, to bolo drahé. Hej, tá energia Goga a Smusy bola niečo, čo som v živote nevidel. A keď som tady nepochopil žiadnemu vtipu poriadne, lebo ich humor bol zvrátený, a to ma bavilo. Všetci youtuberi boli tínedžeri, všetci chodili na stredné školy, okrem niektorých. Na našej škole bola naša vtedajšia pani vychovávateľka, ktorá mala syna, ktorý chodil k nám do školy sa robiť práce do svojej školy na počítačoch. A keď ich mal hotové, mal ešte čas, zapol si jednu jedinú hru. A to bol Minecraft. Prvýkrát, keď som uvidel, ako to hrá, objavoval jaskyňu, kde boli traja zombici a on držal torčku. A nás fascinovalo, ako to hrá a že je to zábavná a fantastická hra. Ja som sa do nej instantne zamiloval. Ale problém bol, že nie iba ja. Pani vychovateľka odišla z pozície a Minecraft bol len na troch počítačoch, pri ktorých vždy niekto sedel. A prvá verzia bola beta 1.5. Keďže nám celej škole sa páčil Minecraft, radi sme ho sledovali na YouTube, našli sme jedného z najväčších youtuberov v Československu. A to bol Exploited. Predstavovanie modu. Sergej Stokurev, Laborka a hlavne mody. Toto bolo niečo, o čom sa nám v živote nesnívalo. Minecraft zrazu mal väčšiu úroveň. Môžeš si hru spraviť na čokoľvek chceš. Chcel si byť Spider-Man? Nebol problém. Chcel si mať výťah v Minecrafte? Nech sa páči. No, ale keďže sme boli prváci, tak nikto z nás nevedel, ako to robiť. Tak, ostali hrať klasický Minecraft v kreatíve. A jedného dňa som si raz sadol za jeden z tých počítačov a vytvoril som svet a hral som hru. Dlhé načítávanie, netrpezlivo pozeral do monitoru a zrazu som tam. Jungle biome, v tej dobe najvzácnejší biom, čo som v tej dobe nevedel o tom. Ale vtedy mi Tomáš, ktorého poznáte z Andyho kanálu, hrával tiež Minecraft a prehlásil: Čože? Ty si v jungle biome? Môžem hrať, prosím ťa? Snažil som sa ho nájsť, ale nevidel som ho nájsť. No ale Tomáš musel potom hneď ísť domov, predtým, než som mu to dal. A ja som hľadal ako prvé diamanty. Bez toho, aby som vedel, ako sa kraftia veci, iba holou rukou som kúpal survivály, lebo som nevidel v tej dobe, čo survival je. Iba kreatív. A potom som aj ja išiel domov. Bolo to najlepších 7 minút môjho života. A povedal som si, že to musím hrať ešte raz. Potom už som ani jedenkrát nedostal na jeden z tých počítačov. Každý mal jeden. A tí chlapci boli Marek, Tomáš a Kevin, ktorí časom o rok a pol neskôr boli Cool Kanál TV, ale k tomu až neskôr. Začala moja éra sledovania československého YouTube. Skúšal som hľadať u svojich obľúbených youtuberov také survival Minecraftové videá a našiel som smusové survival let's play s Dejrem. A tak som sa naučil základ. Kraftiť, ako získať drevo, železo, aj spomínané diamanty. Guga ma prekvapilo, že točil Minecraft. Jedine, čo viem, že robil, boli vlogy zo svojej oranžovej garáže a predtým aj z izby. Našiel som na Gogovom kanáli to, čo mi úplne zmenilo život, dámy a páni, legendárny Majnuj. Majnuj je server, ktorý založil jeden z najstarších youtuberov u nás na Československu, Minecrafták. Majnuj je teda SMP, alebo tzv. Survival Multiplayer,
Pre tých, čo nevedia, čo je multiplayer, je to možnosť, kde sa môže napojiť viac hráčov na jedného. Na Minovom fungovali rôzni youtuberi tej doby. Ako bol spomínaný Gogo, Krafák, Ježišek z Minecraft Boxu, alebo teraz nazvaného Housebox, Gordy atď. A začali ma fascinovať jugové stavby, ako jeho ikonický prvý dom, a som si povedal, že to musím mať na počítači. A v tej dobe som nemal počítač ja, ale moja najstaršia sestra. Tak som si ho požičal a zistil som, že Minecraft je platený a v tej dobe stál okolo 20 eur možno. Moja mama zamietla to kúpiť, avšak som zistil, že existuje jedna verzia Minecraftu, to je Minecraft Vares. Po niekoľkých pokusoch sa mi to podarilo stiahnuť a mal som to. Minecraft u mňa doma, vo vlastných rukách. Nemusel som čakať niekoľko týždňov, dní, mesiacov, aby som si mohol zahrať na tom jednom školskom počítači opäť a ešte raz Minecraft. Škola bola taká, kde som nebol dosť v obľúbe a bol som šikanovaný jednou osobou, ktorá mala na svojej strane Mareka, Kevina, Tomáša a všetkých rôznych, s ktorými som mohol byť kamarát. Čiže žiadnych kamarátov som ja nemal. Až na jedného, ktorý je jeden z najlepších priateľov doteraz, Adrian. Alebo vy ho poznáte pod nikom Lokomen TV. Ajde sa so mnou bavil a bol môj kamarát od narodenia. Jeho Minecraft v tej dobe nezaujímal. Jeho zaujímala iba jedna vec. Jeho brat nainštaloval na počítačke TA 3. A čo som SA Andreas. Ktorý som si tiež obľúbil kvôli autám a cheatom a čo tiež sa dá všetko v tej hre robiť. Ale naspäť k veci. Keď tá jedna daná osoba niečo nespravila, dvaja proti piatim sme nič nemohli usvedčiť. Ale raz som sa hral s Kevinom, lebo ja a Kevin sme milovali Spider-Mana. Tak sme sa hrali a raz tá osoba mi buchla po hlave a tresol som sa ľavým obočím o roh hlavice. Jazvu mám doteraz na tom mieste a kvôli tomu, že som si musel doma aj dáky čas držať, som si naučil obočie dvíhať. Ja viem, je to vtipná vec. Ale naspäť k veci. Keďže sa mi diali tieto veci, som bol dosť osamelý aj vtedy. Mama stála niekde v práci, otec tiež v robote. Jedna sestra sa začala sťahovať a robiť si vodický preukaz, druhá mala frajera a vždy niekde blúdila kadetade a tretia sa učila do školy ako kedy. Vtedy často prespávala celý deň, čiže ak bola niekde robota, musel som ju robiť ja. Tak aj od malička umývačku prvú som vybral, keď som mal 4 roky, lebo všetky tri sestry pozerali na to a nechcel sa im upratať. Tak som nechcel mamu hnevať a keďže sestry vtedy nič nespravili, tak som ju vyložil ja a dával som si misky podľa mojej pamäte. Všetci boli prekvapení, iba ja nie. Ja som to bral ako normálnu vec. A doma keď bol pokoj, zapol som si Minecraft. Postavil lomček vždy taký istý ako mal Gogo na Minoj. Na najvyššom kopci a rozširoval som svoj hrad. Presne takisto ako aj Gogo. Tak som miloval to stavanie, nevedel som prestať. A stavanie hradov je niečo, čo robím doteraz. Prečo som hral a nekreslil, sa pýtate. Dve sestry, ktoré vedeli kresliť, tak krásne, že to bol úžas. Ja... bohužiaľ nie. Ja som na to talent nemal, ale moja kreativita a fantázia bola obrovská. Kreslím neviem doteraz poriadne, ja som hrozný perfekcionista, čo sa týka môjho diela, môjho výtvoru. To je moje umenie, to je môj podpis. Takže keďže som nevedel kresliť, tak som aspoň to využíval v Minecrafte. Snažil som sa čokoľvek spraviť, aby som mohol byť doma a hrať Minecraft. Taktiež som ho hral. Celé prázdniny a celý prvý ročník. Začínam druhý ročník základnej školy. A prišiel k nám nový žiak, budeme ho volať Leo. Leo bol týpek, ktorý bol v podstate psychopat. Dvere rozbíjal, lavice prehádzoval hore nohami a mal tablet, na ktorom hral Minecraft. Každú prestávku hral na chodbe a my sme sa dívali, ako hrá. Potom jedného dňa som prišiel domov a sestra našla vírus v počítači, takže som prišiel o svoj Minecraftový prvý svet. Ale potom sa stalo niečo, čo som nečakal. Mama mi kúpila tablet, na ktorom som hral rôzne hry. Ako Subway Surfers a jednu hru, ktorú hral Leo tiež. Ktorú som mal od neho. Shadowfight 2. Hra, ktorá je moja obľúbená, čo sa týka mobilných hier. Tak hral som Minecraft a bol som tiež zaujatý a robil som to isté, že som to hral. Keď sa mi podarilo ho prepašovať tajne v ruksaku do školy, párkrát sa mi ten tablet pokazil a nový som nemal. Takže som nehral. Pamätám, že tam som hľadal
Tie všade možné by som ho mal zadarmo. A pár z nich bolo Goodcraft, Crafting a Building a Official Minecraft Pros 2015 Guide. Jop, to je ono. Bol koniec školského roka a Leo odišiel. Začal som viac sledovať YouTube a našiel som jedného týpka menom Studio Moon TV, ktorý mal brutálne zostrihané videá a dobre natočené. Ten dobre používal často shadery, takže to ma ohromilo, ako Minecraft je byť realistický. Začal tretí ročník a tu sa to všetko začalo. 30.10.2015 sa mi podarilo založiť svoj prvý YouTube kanál. A časom si založil Marek kanál, menom Cool Kanal TV. Prešiel som o tablet, tak som dostal už vlastný mobil. A Marek mi povedal o programe, kde sa dalo strihať a aj o druhom, kde sa dalo natáčať. A začala moja kariéra v Minecrafte. Zapol som Minecraft a zistil som, že na mobile máš aj servery. Vtedy bol najznámejší Lifeboat a tam som začal prvé Skywarsy. Minihra Skywars je o tom, že máte rôzne ostrovy, ktoré sú vo vzduchu a vašim cieľom je zabiť všetkých, aby ste vyhrali. Na mobile som sa stal jeden z najlepších PvP hráčov. Na Lifeboat som bol na prvom mieste vo všetkých kategóriách killy, výhry, winstreaky a asisty. Ale nie iba tam. Dominoval som na ostatných minihrách ako Survival Games, Capture the Flag, Gladiatory. Neskôr však prišla iná minihra a volala sa Bed Wars, ktorú som dominoval najviac v tom čase. A v tom čase som si zmenil meno. Aj v škole začali hrať chlapci multiplayer. A ja som si, lebo nechcel som svoje reálne meno ukazovať. Chcel som byť proste známy inak ako Richard. Ostatní youtuberi tiež mali nejaké prezivky. Daniel Strauch má napríklad Gogoman TV. Napríklad ešte je tu Exploited, Asimister, Selassie. Všetci títo mali prezivky. Tak ja som chcel byť známy jednou prezivkou. Tak cez milión pokusov som si vybral jedno meno, ktoré poznáte všetci, úplne všetci doteraz. Elytra TV. Lebo v tej dobe vyšla verzia 1.9 a Elytra boli krídla, ktorými ste plachtili. A ja som si to dal, pretože krídla a lietanie. Keď lietate, má to taký význam, že ste voľní a slobodní. To presne som cítil, keď som hral Minecraft. A ja som chcel mať svoje meno spoločne s Minecraftom. Takže Elytra TV. Hrali sme Minecraft, ja, Kevin, Marek, Tomáš. A nás to strašne bavilo. A mne najviac. Nosil som starú Sony Xperiu, ktorá mala možnosť hotspotu. A nemal som tam simkartu. A vtedy stačilo byť napojený iba na internet bez internetu. A tak sme hrali. Potom, že som to prestal baviť Kevina a aj Mareka. Ale Tomáš hral stále. A tak sa premenoval kanál na Studio Multiplayer TV. Keď sme točili multiplayer videa. Potom Tomáš sa tiež prestalo baviť. A Mareka začalo. Tak sme hrávali. A už aj jeho zase počase. Zostal som iba ja. Bol som tedy najšťastnejší v tom období, lebo som mal kamarátov a bavila nás spoločná vec. Hranie Minecraftu. No ale pod Marekovo video napísal jeden človek, ktorý je z mojich najlepších kamarátov dodnes. Minecraft Kukaj 009SK. Alebo dneska zvaný ako Samiolix. Prvá správa, ktorú som napísal, bola, že prečo kopíruje Marvexovú profilovku, o tom nič nevedel. Sam otočil Minecraft, tak som sa spýtal, že či nezahráme na serveri dákom. A samozrejme, Lifeboat. Ja a Samo sme hrali a točili. Ja som kanál premenoval na Studio Elytra TV a točili sme my dvaja a párkrát streamoval som. Neskôr na mňa narazal ďalší človek, s ktorým sa bavím doteraz. S známym menom a vtedy iba začiatočný youtuber. Volala sa Líška SK, alebo známa jej teraz ako Alex. Hrala s nami dvoma, a tak sme boli traja. Alex hrávala Magician Games a naberala na sláve do 600 odberateľov. S nami sa už nebavila až tak, hrala s helperom na Magician Games Todaxom a ostatnými, s nami už ani nevolávala. Tak sme boli iba ja a Samu. Spravili sme si kanál Cool YouTubery TV. A časom som stratil účet a Samo prešiel z mobilu na počítač. A hral s osobou, ktorú ma zoznámil. S Charliem. Ja som bol sám, ale o mesiac na to som zobral druhej sestry počítač a stiahol Minecraft. A hral som Minecraft, ale zistil som, ako pridať server na počítač. Tak sa začala moja legenda na PC. Prvý server, kde som hral, bol Game Team. Tam som hral Bed Wars, kde som dominoval bez Optifine a s 15 až 30 FPS-kami. Ale v reálnom svete som narazil na človeka, ktorý ma viac naučil, než čo som vedel a než čo som si mohol predstaviť. Ten človek sa volá Danido, ktorý je tiež jeden z mojich najbližších a najlepších priateľov doteraz. Vtedy pod úplne iným menom bol
a hral ešte s jeho kamarátom, budeme ho volať Kubo. Kubo a on boli strašne dobrí hráči a Danny ma zasvietil do sveta PvP. Ja a Danny sme hrávali, lebo potom Kubo prestal hrať, povedal mi o Optifine a o SGčkách, kde bola úplne nová minihra s názvom UHC Run. Danny sa potom dostal tedy viac známym PvP ľuďom a posunul sa ďalej. A k väčším PvP hráčom, lebo som bol dieťa v podstate a nevedel som sa ja posunúť viac k hraniu. To bol život pri Minecrafte, ale reálny život sa začal ničiť. August 2018. Kvôli šikanie a väčšej hádke mojich rodičov sa môj stres dostal do takej úrovne, až som začal odpadávať a začal mi byť hrani zle. Mama si myslela, že to je úpal zo slnka, lebo som deň predtým bol na jazere, ale po injekcii proti vracaniu tá iba fungovala pár hodín. A všetko toto sa zhoršovalo, až keď ma mama nezobrala k doktorke a ma poslala na hospitalizáciu a zistili, že mám cukor 21. A tak ma poslali do Banskej Bystrici na isku. Bola to najhoršia vec. Zachránil to môj doktor Adam, ktorý mi pustil na telke Veľkú šestku, čo bol môj obľúbený film. A to som pozeral stále. Zachránilo to môj čas strávený tam. Po niekoľkých dňoch a veľa odbery krvi a odberu moči cez hadičku. Tá hadička v mojom pohľadnom orgáne nebol žiadny raj. No potom ako zo mňa odpojili výživu a infúzie a neviem čo všetko. A aj tú hadičku, čo bolo kurne hrozné. Tak ma previezli na detské oddelenie pre ľudí do 15 rokov. A počas toho, ako som ležal, som presvedčil Adriana, aby hral so mnou Minecraft. A ako mama za mnou chodila do nemocnice, tak som sa aj spýtal, či mi kúpi Minecraft, keď sa vrátim domov. Súhlasila. A keď ma naučili všetko o cukrovke a ako sa mám stravovať, tak sme išli domov a kúpil sme si Minecraft. Ať nemohol vtedy hrať, lebo som mu v ten čas pokazil počítač. Takže sme nehrali, ale ja som mal Minecraft kúpený. Mohol som sa napojiť na jeden a jediný server, Hypixel. Hypixel bol stále jej najväčším Minecraftovým serverom a na ňom hrávam doteraz. Potom však sa stala ďalšia vec, a to v živote vedľa hrania. Šikana stále a stále pokračovala. Ja som nemohol nič robiť. Tak mi mama jedného dňa povedala, že idem na inú školu, ale do iného mesta. Lebo ak by som bol v rovnakom meste, tak by som ich stretával v autobuse alebo na zastávke. To by šikanu nevyriešil. Tak som išiel na opačný koniec, než oni chodili. Išiel som na školu, kde chodila aj moja sesternica, ale ona bola o rok staršia. Takže bola v inej triede než ja. Prišiel som do mojej novej triedy a cez prestávku som sa zoznamoval. A bol tam jeden človek, s ktorým sa zoznámil až na druhý deň. A ten človek je doteraz môj najlepší kamarát. A viac než to, je to skôr môj brat. A volá sa Martin, ale vy ho poznáte ako Nixos, kedysi Darklight, alebo dočasný Lokomen TV. Predtým som hrával s Aďom, keďže mal nový počítač, ale keď som bol na druhej škole, Aďo začal sa viacej učiť a nebavilo ho to hrať. Tak už prestal. Ale ešte potom, ako som sa vrátil z nemocnice, on mal nový počítač, tak som mu kúpil Minecraft tiež, aby sme mohli obidvaja hrať na všetkých serveroch. Vrátim sa späť Maťovi. Martin mal vtedy zlomenú ruku, lebo skákal parkour. No a som sa s tým zoznámil na telesnej, keď on a ja sme necvičili. Zistil som, že rád hrá Minecraft a pozerá tých istých youtuberov a obaja sme mali radi zabíjať deti v Minecrafte. Tak som čakal, kým Maťovi pôjde dole sádra a potom o týždeň na to sme išli hrať. Maťo bol super hráč, vedel skvelé PvP, Martin je viac pod PvP hráč, než bol UHC hráč. Ale ako tak sa časom naučil byť oboje. Ale Skywarsy a Bedwars nám išli výborne, ktorý sme volávali aj 6 hodín denne. A robili sme to, čo nás bavilo. Hrať Minecraft. On mal to isté s Minecraftom, že nemá s kým hrať, ale prečo som ja a tiež rád hrával. A takto to bolo približne rok. Potom zase prišla ďalšia vec, ktorá mi zmenila život. A to je pandémia. Začala pandémia a COVID nás poslal do karantény všetkých. A mne vyhorel procesor v počítači, tak som mamu presvedčil o novom počítači. A tak sa stalo. O 500 násobne výkonnejší a lepší. Mohol som točiť, strihať videa na 1000%, ako som vždy chcel.
tak vznikli prvé videá, ktoré sú doteraz vonku. A takisto budú vznikať na druhom kanáli, pretože Minecraft patrí k môjmu srdcu. A bola stále a je liek na všetko. Toľko spomienok a zážitkov, čo si dala táto hra, ktorá ma liečila zo stresu, ktorá ma zmenila. Hru, ktorú zbožňujem. A je mi jasné, že to boli dni, kvôli ktorým som nehral pár týždňov aj mesiacov. Ale vždy som si našiel cestu k tomuto kockatému svetu sa vrátiť. A verím, že nie iba mne táto hra pomohla veľa v živote, ale aj ďalším miliónom ľudí, čo túto hru hrajú. Je mi jasné, že veľa ľudí si bude stále robiť srandu, že hrám túto sprostú hru. Každý si hrá, čo chce. Netreba nikoho súdiť za to, čo hrá, kým je alebo čo robí. Alebo ešte z môjho starého mena, ktoré mi všetci spomínajú doteraz. A viete čo? Nie je to jedno. Ja sa už iba z toho mena iba smejem. Ahoj, je to už dlho, čo sme bez teba. Veľmi nám chýbaš, nie iba mne, ale aj ostatným. Aj všetkým, čo ťa mali radi. Bol si veľkým vzorom, veľkou inšpiráciou, aj duchovnou, psychickou liečbou. Tvoj humor rozosmial toľko ľudí, čo si nikto nevie predstaviť. Je toľko slov, čo ti chcem povedať, toľko vecí, o čom ti chcem povedať, ale verím, že ty to všetko vieš a vidíš. Veľa vecí som si od teba naučil. Ako byť trpezlivý, zachovať chladnú hlavu, nenervovať sa, byť proste lepším. A keď som sa dozvedel, čo sa ti stalo, bol som šokovaný. Ale ty si bol ten, čo sa stále smial. A aj v tom najhorším čase si nikdy nepadol na kolena. Vraj som ako ty. Ale ja viem, že nie. I napriek tomu, čo to hovoria, ja nikdy nebudem ty. Ty si bol jediný a vždy budeš. Jediný král. Technoblade. Napriek mojej dlhej ceste a hľadaním, kto ja som si uvedomil, že ja toto nemôžem tiež robiť večne. A myslím si, že je čas skončiť tiež.